tejto chvíli by som vám rád predstavil Zuzku Derfinovú, moju žiačku, ktorá týmto rokom končí vlastne 4. ročník 2. cyklu a sme sa dohodli, že našu 11-ročnú spoluprácu, taká bola malá, keď prišla, 6 rokov mala, že to tak nejakým spôsobom završíme spoločnou skladbou pre 2 klavíry. Ja som veľmi rád, že na to pristala, že sme sa dnes na to dali, lebo ma to donútilo aj mňa trošku cvičiť, za čo som veľmi vďačný, že teda Zuzka prijala tento návrh. A vypočujete si teraz Mozartovú sonátu D-dur pre 2 klavíre, 3. časť Allegro molto. Skladbička bude trošičku dlhšia, ako boli tie, ktoré odzneli doteraz, tak vás poprosím, urobte si pohodlie a nejako to s nami vydržte. Poprosím ešte moju kolegyňu Veroniku Kačkovičovú a moju mladšiu kolegyňu Elku Parajovú, aby nám otáčali noty.
Milí rodičia, ďakujeme pekne, to bol záver dnešného koncertu. Veľmi pekne ďakujem všetkým žiakom za to, že prišli a nacvičili, že si dali tú motiváciu, že ju poňali, že ju splnili a že to už majú pekne za sebou. Bolo nás možno trošku menej ako obvykle, ale absolventi ostatní sa venujú teraz dosť takým intenzívnejším spôsobom hudobnej teórii, takže je nás dnes trošku menej a sme to tak celkom skôr nejakým lepším časom. To celé prebehlo ako vždy, kratším časom. A čo na záver ešte povedať? Veľmi pekne ďakujem, že detičky vediete k umeleckej činnosti, veľmi dobre sa nám spolupracuje a veríme, že na budúci rok vám pripravíme minimálne takýto pekný a možno ešte krajší koncert. Prajem vám príjemné prázdniny. S tými, ktorými sa ešte budeme môcť stretnúť na hodinách, tak sa ešte stretneme. Ďakujem všetkým aj asistentom za otáčanie nôt. Ďakujem všetkým priateľom, čo ma prišli pozrieť, rodičom, známym, vedeniu školy, mojim starým rodičom, blízkym ľuďom. Už ma nič iné nenapadá. Ďakujem pekne a poďte sa trošku občerstviť.